v malebnej dedinke len 16 km alebo 17 minút autom po diaľnici okolo Novej Polhory na Zelený dvor do Košic. V lokalite vystavanej novými domčekmi, kde sme už jeden presne taký postavili a dnes sa teší priazni jeho nových majiteľov. Že kde to je? Vítajte, hneď vám to poviem. Nech sa páči. Domček, ktorý tu bude onedlho pre vás postavený, je pokračovaním úspešného projektu. Teda dnes vieme, že sa v tejto lokalite osvedčil a pekne architektonicky zapadne do tejto malebnej lokality Zeleného údolia neďaleko Košíc. Umiestnený takmer v lone prírody, ktorá tu na vás dýcha z každej strany, kde ešte stále môžete zhliadnuť srnku pohľadom z vašej záhrady. A robí toto miesto čarokrásnym, lebo máte pocit, ako keby ste boli niekde na chalúpe. Zasadený tentokrát na veľkolepo priestranom viac ako 10-árovom pozemku. Stavaný ako nízkoenergetický a úsporný. Napojený na elektriku, obecnú vodu a kanalizáciu. Orientovaný ideálne východ-západ. Kde si zapadajúce lúče slnka budete vychutnávať priamo z vašej terasy a možno aj s pohárikom vínka alebo nejakou grilovanou dobrotou. Jeho 4 izby, kuchyňa a šatník ešte k tomu. Priestranná obývačka s prekrásnym vyvýšeným stropom a veľkými francúzskymi oknami s východom priamo na terasu a do vašej záhrady. Vám vytvoria pocit dokonalého súkromia a každý si tu nájde ten svoj kút. A ešte niečo. Je pripravený na dokončenie podľa vašich predstav. Takže to hlavné máte už za sebou a už si ho len vyladiť tak, aby bol dokonalý iba pre vás. Zaujal vás tak ako mňa? Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.